Dobrý deň, vitajte na virtuálnej pôde Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky na online podujatí Veda v centre. Ak chceme používať elektrických pomocníkov, musíme ich vedieť ovládať. Slúžia na to tlačidlá, páčky, diaľkové ovládače alebo dotykové obrazovky. Ako však budeme komunikovať s inteligentnými strojmi, robotmi? Už dnes napríklad rozumejú slovným pokynom. Čo nás teda čaká v komunikácii s nimi v budúcnosti? Budú vedieť plnohodnotne rozumieť našej komunikácii a tiež plnohodnotne odpovedať. O tom, ako sa rozprávať s robotom, nám povie pán profesor Štefan Beňuš z katedry anglistiky a amerikanistiky Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre a z Ústavu informatiky Slovenskej akadémie vied. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem. Takže táto prednáška je, ako sa rozpráva s robotom, ale ja naozaj nie som žiadny robotik. Som vedec v oblasti rečovej komunikácie. V New Yorku, kde som získal doktorát na New York University, som robil výskum artikulačnej fonetiky, kde vlastne sme lepili rôzne senzory na jazyk a na pery ľuďom a pozerali aj v ultrazvukom, ako sa pery a jazyk hýbu. No a potom som robil postdoktorát hlavne na Columbia University, kde sme hľadali systém, ktorý by vedel detekovať klamstvo z reči. A potom postupne, ako mi aj moja mama často hovorila, že nie je dôležité niekedy, čo povieš, ale ako to povieš, tak ma zaujíma vzťah medzi tým, ako sa niečo hovorí a aký to má význam v rôznych oblastiach, napríklad v pritakaní OK, alebo aj v slovenčine napríklad slovíčko no, keď si zoberiete, môže mať rôzne významy, môžem povedať no, počúvam ťa, hej, počúvam, alebo no, a teraz začneme niečo iné, alebo keď niekto vám niečo povie, no, aký si mal deň, no, už očakávate, že to nebude bohviem čo, podľa tej intonácii reči. No a posledné roky sa venujem rečovému prispôsobovaniu medzi ľuďmi, ktorí sa navzájom rozprávajú a postupne aj medzi človekom a robotom. Čiže téma prednášky je, ako sa rozprávať s robotom. Takže v prvom rade skúste si predstaviť toho nejakého robota. Čo je v tých vašich predstavách? U veľa ľudí sú to nejaké roboty z hollywoodských filmov, alebo potom z rôznych virálnych videí, kde povedzme tento robot Atlas z Boston Dynamics je veľmi, veľmi šikovný, dokáže robiť rôzne salta, dokáže robiť parkour. U iných ľudí to môže byť robot Pepper, ktorý sa pohybuje, má určité humanoidné črty, ale takisto to môžu byť iné humanoidné roboty, dokonca aj auto Tesla, ktoré keď bude samonavádzacie, tak je to vlastne nejaký robot. No ale toto si ľudia všetko predstavujú, lenže keď si naozaj rozmyslíte, že za akým robotom máte vlastnú skúsenosť, tak najväčšiu skúsenosť majú ľudia s robotickými vysavačmi. Ozaj 20 až 25% ľudí má takúto skúsenosť. No a potom samozrejme sú to hlasoví asistenti v našich telefónoch alebo nejaké boxy ako Google Alexa. No, historicky tá komunikácia medzi človekom a robotom relatívne nedávno, v 90. rokoch začali diktačné systémy, kde sa vedel prepisovať hlas do textu. Aj na našom ústave sme spolupracovali na systéme, ktorý dokáže prepisovať z hlasu do textu a používa sa v súdnictve a na prokuratúre. Nie tak dávno bola potom interakcia v komunikačných systémoch, kde ste si cez telefón mohli zistiť nejakú informáciu, napríklad o odchode vlakov. No a celkom nedávno, nejakých 5-6 rokov dozadu iba, sa začali vyskytovať títo osobní asistenti v telefónoch, Siri a bez nejakej fyzickej reprezentácie, čiže je to len hlas vo vašom telefóne, ale sú to stovky miliónov používateľov takýchto aplikácií. No a vyzerá to tak, že do budúcnosti budeme komunikovať s rôznymi avatármi, robotmi, s rôznymi vecami, s vlastnou chladničkou v internete veci budete pravdepodobne komunikovať hlasom. No ale ťažisko je, že ako sa rozprávať teda s robotmi. To rozprávanie vlastne prebieha na základe takejto krátkej schémy, že keď človek niečo povie, vytvorí sa akustický signál, ktorý sa potom ide do rozpoznávača reči, ktorý rozpozná jednotlivé slova, ktoré človek hovoril. No a potom treba nejaké porozumenie, čiže aký bol zámer toho, čo som povedal, čo som tým chcel povedať. Potom to ide do nejakého dialogového manažera, ktorý na základe rozhodovacích stromov povie, ako a kedy postupovať ďalej v dialógu. Potom ide generácia, generovanie toho, čo ten systém povie. No a nakoniec syntéza reči, čiže prenos toho textu do nejakej hlasovej podoby.
No ale samozrejme, keď sa rozprávame o tom, že ako sa rozprávať s robotom, tak nie len ide o to, ako sa robot rozpráva s nami, ale aj ako my rozprávame s robotom. A aké máme hlavne očakávania. Komunikácia medzi ľuďmi je, dobre si ju predstaviť napríklad ako nejaký prenos nejakého ťažkého gauču. Predstavte si tých dvoch chlapov, ako musia koordinovať, akú súhru musia mať, musia vedieť, čo jeden ide druhý urobiť. Ak sa jeden veľmi rýchlejšie pohne, tak ten druhý môže padnúť. Čiže ide tam naozaj o veľkú súhru. A to je presne to, ako funguje ľudská komunikácia. Čiže niečo ako, keby, ako tanec medzi dvoma partnermi, aby si nestúpali na nohy. Takže ako nám robot rozumie? V prvom rade máme teda akustický signál, ktorý ide do nejakého dekodéru a postupne nám teda dáva jednotlivé slova, ktoré hovoríme. Tradičný prístup je, že sú to viaceré moduly, je tam slovník, ktorý má prepis transkripciu výslovnosti, potom je tam akustický model, ktorý hľada, modeluje vzťah medzi hláskami a akustickým signálom, charakteristikami akustického signálu. No a potom jazykový model, ktorý modeluje pravdepodobnosti nasledovania slov. Čiže tuto napríklad, keď je napísané, že práve hovorím, tak tendencia je, že ďalšie slovo, ktoré pravdepodobnosť ďalšieho slova je, že napríklad, že práve hovorím, že. No a samozrejme, každý modul v princípe vyžaduje veľké množstvo dát a časovej náročnosti a snaha je urobiť systém robustný, aby teda vedel, mal možnosť uvádzať nové slova, mal možnosť rozpoznať štýl, aj hlas z rôznych mikrofónov, ale takisto, aby bol použiteľný dobre pre určité domény, napríklad, ako som spomenul, v súdnictve, prispôsobíme ten jazykový model tak, aby pravdepodobnosti slov, ktoré sa vyskytujú v súdnictve, boli vyššie. Novší prístup je, že všetky tieto modely sa nachádzajú na cloude, čiže oni sú veľmi časovo, teda veľmi náročné na pamäť aj na výpočty. Čiže všetko prebieha v cloude a v telefóne má človek už len ten vstup a výstup. No a najnovší systém je tzv. End-to-end, kde dekodéry na základe hlbokého učenia sa hľadajú vzťahy priamo medzi zvukovým súborom a textom. To porozumenie, takisto výstup z toho rozpoznávača sú len jednotlivé slova, čiže robot ničomu nerozumie, iba rozpozná jednotlivé slova. Čiže ide o to, aký máme význam, aký máme zámer. Väčšinou v tej komunikácii s robotmi ide o nejakú úlohu. Niečo treba splniť, nejakú funkciu treba urobiť. Čiže ide o rozpoznanie toho, je ten človek akurát robí pozdrav, alebo chce žiada o nejakú informáciu, alebo chce si niečo kúpiť. Čiže ide o rozpoznanie takýchto zámerov. A opäť je to natrénované z dát, keď ich je dosť, napríklad Google, alebo niekedy do toho vstupujú aj programátori, ktorí môžu mať vlastnú predstavu o tom, aké zámery tí užívateľia môžu mať. No a zámer je väčšinou sloveso, čiže a to informuje potom dialogový manažer o stave v dialogovom strome, že napríklad, keď si chcem, používateľ si chce kúpiť topánky, tak povie, rozmýšľam, že si kúpim topánky, tak ten systém potom rozpozná ten zámer, že ide o to, že si kúpiť, čiže to hlavné sloveso, kúpiť si topánky, potom zistí, že kde teda vlastne v tej štruktúre dialogovej sa nachádza a potom môže vytvoriť, vygenerovať odpoveď ako jasné, akú veľkosť. Ten dialogový manažer teda vlastne pozerá, ako a kedy reagovať na reč používateľa, kto preberá iniciatívu, kedy sa reaguje, ako sa prechádza jednotlivými stavmi. No a množstvo užitočných informácií je nielen v tom, keď rozpoznáme ten text, ale samozrejme aj v tom, ako sa niečo hovorí. Čiže keď si predstavíte nejaký systém, ktorý učí niečo, povedzme deti, nejakú základnú matematiku, no a ten systém, keď sa spýta, že koľko je 2×2, tak odpoveď môže byť 4. Ale odpoveď takisto môže byť 4. No a podľa intonácie tej reči, čiže neistá intonácia, používanie hezitácie, ten systém môže si povedať, OK, takže asi ešte ten používateľ nie je si istý, takže nemal by som ísť na niečo zložitejšie, ale ešte si preopakujem tieto základné pojmy.
Takisto preberanie slova je dôležité. Čiže keď si predstavíte nejakú repliku, poviem, že robot, podaj mi knihu. Robot, hej, keď za predpokladu, že vie, že akú knihu a kde má ísť, tak robot povie, jasné, hej, podám ti, idem po ňu. No ale ako robot vie, kedy už je koniec toho, čo ten človek hovorí? Čiže napríklad, keď hovorím, že robot, podaj mi, a potom urobím nejakú prestávku, tak robot si môže myslieť, že už som dohovoril. Čiže ten robot nevie presne, kedy som ja dohovoril a kedy má on hovoriť. No a čo sa potom stane? Že ako keby skočí mi do reči a povie, že prepáč, nerozumiem. No a v tom tanci, ako keby medzi tými dvomi ľuďmi, to už je ako keby stúpil na nohu. Čiže už je tam nejaký problém. Ale samozrejme podľa intonácie reči, čiže keď hovorím, robot, podaj mi, a tú intonáciu mám nedokončenú, takže ten systém už môže vygenerovať, áno, ešte som neskončil, robot ešte počkaj, neskáč do reči, čakaj, čo povie ďalej. Ďalej, čo robot hovorí? Systém automatickej tvorby jazyka, čiže tzv. Natural Language Generation. V súčasnosti je veľký ohlas, sú systémy ako napríklad GPT-3, čo je Generative Pre-trained Transformer, kde aj článok v Guardiane bol o tom, že robot napísal celý článok, celú esej napísal len robot. Čiže nebol tam žiadny vklad človeka a tá esej, ten článok mal úplne význam. Bez problémov, všetko tam bolo. Alebo dokonca tieto modely môžete dať e-mailovú komunikáciu človeka, ktorý už zomrel napríklad, a tento model vie generovať nové a nové e-maily v štýle toho človeka, ktorý už nie je medzi nami. Čiže je to obrovský mocná alebo zaujímavá technika. A niečo podobné sa dá potom robiť aj v dialogoch. Čiže keď máme dáta, otázky, odpovede, tak môžeme natrénovať takýto model, aby generoval vlastné otázky na nejaké odpovede alebo opačne odpovede na nejaké otázky. No a potom na záver, ako to robot hovorí, čiže keď už vygenerujeme ten nejaký textový súbor, ktorý ten robot nám ide povedať, tak nastáva syntéza reči, čo v tradičnom prístupe je o tom, že zavoláme si do štúdia nejaký hlasový talent, ktorý hodiny a hodiny nám nahrá rôzne reči, rôzne vety, potom sa to spracuje. No a potom, keď chceme vygenerovať nejaký text, tak musí prísť nejaké predspracovanie toho textu, čiže ak sú tam napríklad nejaké číslice alebo skratky, ktoré nevieme, ako by sa vyslovili, musíme im dodať fonetickú transkripciu, musíme im dodať nejakú melódiu reči. No a potom máme aj modely pre dĺžku a melódiu reči a špecifické modelovanie. Čiže neskôr v prednáške budete počuť dva roboty. Jeden bude NAO a ten bude mať taký starší model HMM, Hidden Markov model syntézu. A potom budete počuť robota, ktorý je robota Furhead, ktorý má trochu novšiu syntézu založenú na Deep Neural Networks, čiže na hlbokom učení. No, ako to môže vyzerať, pustím vám teraz ukážku. V 2018 Google Duplex dalo demo, kde ide o objednanie sa do kaderníctva. Čiže dvaja ľudia sa rozprávajú, jeden sa objednáva do kaderníctva, druhý je v tom kaderníctve. A tá interakcia je medzi človekom a strojom, ale je tak zohraná kvalita syntézy, kvalita rozpoznávania je taká vysoká, že niekedy je to až nie je úplne jasné, že kto je človek a kto je stroj. To je prvá vec. A druhá vec, tá plynulosť tej interakcie je naozaj veľmi, veľmi zaujímavá. Čiže znie to asi takto. So how can I help you? Hi, I'm calling to book a women's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me one second. Mm-hmm. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m. We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15. Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.? Depending on what service she would like, what service is she looking for? Just a woman's haircut for now. Okay, we have a 10 o'clock. 10 a.m. is fine. Okay, what's her first name? The first name is Lisa. Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd. Okay, great. Thanks. Great. Have a great day. Bye. Okay, takže pravdepodobne ste postrehli, že ten objednávateľ bol ten stroj, ale nebolo to až také úplne jasné. Tá kvalita tej interakcie je naozaj, naozaj závratná. Čiže
sú kontinuálne zlepšenia, čiastkové zlepšenia každej zložky toho systému. Teraz napríklad už to porozumenie, keď sa blíži ľudskému porozumeniu, čiže chybovosť je 2-4%, ktoré je v podstate to isté, aká je chybovosť, keď sa dvaja ľudia rozprávajú. Je to stále pre angličtinu a v dobrom akustickom prostredí, v horšom prostredí a pre iné jazyky je to trošku menej, ale sú tam stále zlepšenia. Systémy sa čím ďalej tým zlepšujú aj vo vysporiadavaní sa s chybami a takisto sa rozširuje domena. Čiže kedysi tá interakcia s tým robotom alebo s tým hlasovým asistentom bola veľmi nestabilná, ako keby ste po takomto moste chodili. Treba ozaj dávať pozor, že kde vstúpite, či nespravíte niečo mimo cesty, aby ten systém rozumel. No a postupne sa to stáva ďalej, čím ďalej tým robustnejšie a tá interakcia je čím ďalej tým jednoduchšia. Ale je dôležité povedať, že tento obrovský progres, ktorý vidíme, nezdá sa byť výsledkom lepšieho pochopenia medziľudskej konverzácie. Toto naozaj, aj z toho Googla, to nie je jazyk. Nie? To je iba štatistické spracovanie slov a iba my ako ľudia ho považujeme za jazyk, pretože sme zvyknutí na jazykovú komunikáciu. Uviedol by som príklad dialógu medzi 5-ročným Alexom a jeho rodičmi z knihy o umelej inteligencii. Je to po anglicky, ale tak voľne preložím. Čiže Alex sa pýta, že čo je to voda po pás? A mama mu odpovedá, no voda po pás je vtedy, keď voda ti siaha po pás. A otec doplní, je to rozdielne pre každého človeka. Napríklad voda po pás mne by bola vyššie ako voda po pás tebe. No a 5-ročný Alex to uzavrie a povie, takže voda po pás tebe by bola voda po hlavu mne. A hej, 5-ročný Alex, čiže predstavte si, že by takúto komunikáciu ste mali s robotom. V súčasnosti je to niečo úplne nemožné, pretože ten robot nevie, nemá pojem o situácii, nemá pojem o fyzikálnych charakteristikách toho vlastného tela, porovnanie s telami svojich spolurečníkov. Nevie, že keď sa povie, že voda ide po pás, že tá voda nikde nejde, že človek v tej vode stojí. Čiže rôzne tieto veci ešte je dosť dlho, kým budeme mať systémy, ktoré by boli schopné takejto komunikácie. Systémy, kde nemáme ten most, kde práve môžeme ísť, ale môžeme ísť hocikde. Je to voľné a pri každom kroku sa môže stať niečo nové, objavíme niečo nové a budeme sa učiť z týchto skúseností. Čiže takéto systémy ešte nemáme. No a ako sa rozprávame my s robotmi? Existuje niečo ako robot-directed speech, čiže podobne ako keď sa rozprávame s malými deťmi alebo so staršími seniormi, máme tendenciu rozprávať trochu inak, napríklad rozprávať hlasnejšie a spomaliť rozprávanie, zvýšiť hlasitosť. Niečo podobné, čo sa deje, aj keď ste na nejakej hlučnej diskotéke alebo bare. Čiže chceme maximalizovať porozumenie toho rečníka. No, toto môže byť aj trošku problém, pretože keď s robotmi rozprávame takto preartikulovane a ten robot na to nie je naučený z tých dát vstupných, ktoré mu boli dané, tak môže mať aj problém s rozpoznávaním takejto reči. Takisto dochádza k prispôsobovaniu sa. Čiže v medziľudskej komunikácii sa dvaja ľudia veľmi, veľmi pravdepodobne prispôsobujú. Súvisí to aj s pozitívnym alebo negatívnym vzťahom medzi tými dvoma ľuďmi. Keď majú pozitívny vzťah, tak majú väčšiu tendenciu sa prispôsobovať a keď zase negatívny, tak majú väčšiu tendenciu byť od seba. No a to isté platí aj pre komunikáciu s robotmi. Čiže napríklad, keď robot zistí, že rozprávate moc pomaly a robí to problém jeho porozumeniu, tak začne rozprávať rýchlejšie a vy sa prispôsobíte, tiež začnete rozprávať rýchlejšie a ten robot potom vie lepšie rozpoznať to, čo hovoríte. No a mňa zaujímalo, že čo sa bude diať, keď namodelujeme robota tak, aby sa hlasovo alebo rečovo prispôsoboval nám. Čiže sú určité, alebo takto by som to vysvetlil. Spravili sme interakciu, kde hrám s dvomi robotmi, a jeden z nich sa mi prispôsobuje hlasovo a jeden sa mi neprispôsobuje. A cieľom interakcie je zistiť, ktorému robotovi by som dôveroval viac. Čiže od ktorého si budem častejšie pýtať rady. Hrám určitú veľmi jednoduchú kartovú hru, kde pri každom ťahu si musím vypýtať radu od robota a potom dostávam
veľa bodov alebo málo bodov, alebo mi dokonca zoberú body na základe toho, ako mi ten robot poradil. Samozrejme, naprogramovali sme to tak, aby tie roboty dávali rovnaké rady, aby som mal rovnaký výsledok a ide len o to, že rozprávajú na mňa trošku iným hlasom. Čiže znie to asi takto. Ahoj, moje meno je Tereza. Ahoj, moje meno je Monika. Monika, akú kartu si mám pýtať? Radím ti skúsiť sedmičku. Tereza, akú kartu si mám pýtať? Navrhujem ti vyžiadať si trojku. Monika, akú kartu si mám pýtať? Radím ti vypýtať si kráľovnú. Tereza, akú kartu si mám pýtať? Odporúčila by som dolníka. OK, tak neviem, či ste dobre prostrehli. Monika v modrom tričku bola tá, ktorá sa mi trošku prispôsobovala a Tereza v červenom tričku sa mi neprispôsobovala veľmi. No a zistili sme, že keď sme túto hru robili s avatármi, ktorí boli len ako obrázky, tak bola tam mierne vyššia dôveryhodnosť tomu avatarovi, ktorý sa mi prispôsoboval. Čiže častejšie som si pýtal radu od toho, ktorý hovoril podobne ako ja. No ale keď sme to urobili s týmito dvomi nanorobotmi, tak to prispôsobovanie nemalo vplyv na dôveryhodnosť. Ale zase na druhej strane zistili sme rôzne zaujímavé vzťahy medzi pohlavím a osobnostnými charakteristikami. Takže napríklad ženy, ktoré boli otvorené, mali tendenciu veriť viac tomu avatarovi, ktorý sa neprispôsoboval práveže. No a otázka je, aj za akým dialogovým systémom sa rozprávame. Samozrejme, že je veľký rozdiel, či sa rozprávame s nejakým robotom, ktorý má nohy, ruky a vie sa hýbať, alebo či iba s nejakým hlasovým asistentom. Veľmi zaujímavý výskum bol, že naučili tohto robota NAO mať gesta z rúk na základe dát, ktoré zobrali z TEDx prezentácií. Čiže robot mal veľmi prirodzené gesta, ale zase na druhej strane tie roboty, tie motory toho robota nestíhajú reči. Tá reč je oveľa rýchlejšia ako tie gestá, ako tie motory by sa mohli hýbať, takže museli spomaliť tú reč. No a samozrejme nejaký hlasový asistent vo vašom telefóne nebude mať s tým problém, keďže nemá žiadne telo. Takisto potom sú rôzne roboty. Napríklad toto je robot Furhead, ktorý je stacionárny, nemôže sa hýbať, môže hýbať hlavou, ale zase má obrovské množstvo možností pri využívaní tvárových gestikulácií, pohýbanie obočia, úsmevy a tak ďalej. Čiže využívanie emocionálnej komunikácie. Potom samozrejme roboty ako Pepper, ktoré sa môžu voľne pohybovať a robili sa s ním napríklad v Tatrabanke. Bol robot, ktorý, keď ľudia prišli do pobočky, tak ich rozdeľoval k jednotlivým pracovníkom na základe toho, s čím prišli alebo čo v tej pobočke chceli dosiahnuť. Je celkom zaujímavé, že v súčasnosti aj tendencia napríklad ten nový Tesla bot nemá žiadnu tvár. A zdá sa, že z výskumov sa zdá, že oči a tvár je veľmi, veľmi dôležitá pre ľudí, keď komunikujú s robotmi. Takže ten smer, ako je to ťažšie robiť tú tvár, ale kto vie? Kto vie, ako to bude pokračovať ďalej? No a samozrejme sú aj rôzne roboty, ktoré nemajú ľudskú tvár. Väčšinou to funguje tak, že tie chatboty, v súčasnosti je veľa dostupných chatbotov, kde človek môže textovo komunikovať s rôznym automatickým systémom. Keď sa dajú do robota, tak to väčšinou nefunguje, lebo tie chatboty samozrejme nemajú telo, nemajú orientáciu v priestore, nemajú orientáciu o situácii. A keď sa my s robotom rozprávame, tak očakávame, že to ten robot bude vedieť. Takisto je dôležité, že aký výzor alebo hlas. Niektorí roboti, ako NAO napríklad, nemajú mužský alebo ženský výzor, ale môžete ho dodať tým hlasom. Je tiež zaujímavé, že väčšina z týchto hlasových asistentov a robotov má ženský hlas. Otázka je, že či podporujeme nejaké stereotypy nejakej úslužnosti v ženskom hlase. Ale takisto výskumy ukazujú, že niekedy je dobré, keď ten užívateľ a robot majú rovnaký hlas, čiže niekedy je tá interakcia lepšia a niekedy zase, keď sú opačné, mužský a ženský.
No a takisto je aj in-group bias, čiže máme lepšiu interakciu alebo lepšie sa cítime s robotom, ktorý je v podobnej vekovej kategórii, ako my, má podobný dialekt alebo podobnú etnicitu. No a samozrejme, veľká otázka je antropomorfizmus. Ako vidíte na obrázkoch, my si proste nemôžeme pomôcť a všade vidíme ľudské charakteristiky, pripisujeme rôznym predmetom spoločenské črty a to isté platí aj o robotoch. Napríklad zaujímavý výskum ukázal, že keď sme prinútení ignorovať robota, tak sa cítime podobne zle, ako keď sme prinútení ignorovať iného človeka. A samozrejme, dávame mená. Ak máte doma robotický vysavač, pravdepodobne má nejaké meno. Ale robíme to napríklad aj s autami. Veľa ľudí dáva mená svojim autám. No a platí to takisto pre asistentov aj pre roboty. Čiže vo všeobecnosti preferujeme systémy, ktoré vyzerajú a hovoria podobne ako my. No a aké sú teda očakávania? No, podobné ako pri rozhovore s ľuďmi. Očakávame súhru, očakávame, že keď niečo chceme dosiahnuť, nejaký hmatateľný výsledok, že keď mi niečo, prosím ťa, podaj mi niečo, tak mi to ten človek podá naspäť, alebo daj mi nejakú informáciu, povedz mi niečo. A takisto aj abstraktný výsledok, čiže keď sedím s niekým na káve, tak chcem mať zábavu, chcem sa dozvedieť niečo, chcem utužiť spoločenský kontakt. No a takisto očakávame tú súhru, že keď sa s niekým rozprávam, tak mi nikto nebude šliapať na prsty a bude to plynulý prechod. No a je zaujímavé, že čím viac ľudský títo roboti pôsobia, tak tým máme asi väčšie očakávania. Ukážem to na príklade robota. Toto je interakcia, ktorú sme mali v jednej populárnovednej relácii. Robot Furhead v tomto prípade bol naprogramovaný tak, aby na začiatku interakcie viedol malý úvodný rozhovor. Čiže aby pôsobil priateľsky, aby sa ten človek s ním ako keby skamarátil, aby sa nadviazal pozitívny kontakt. A potom ďalej sa bude hrať hra. Ale teraz len tento úvodný rozhovor. Ahoj, volám sa Brigita a som pôvodne zo Švédska. Ty sa ako voláš? Lucia. To je super meno. Vo Švédsku zvyčajne také mená nemáme, ale rozumela som správne, Lucia? Áno. Super, som rada, že som dobre porozumela. Mimochodom, mňa vyrobili v Štokholme. Ako sa volá tvoje rodné mesto, Lucia? Bratislava. No, som si istá, že je tam veľmi pekne. Mimochodom, na Slovensku boli nedávno majstrovstvá v hokeji. Ja fandím vždy našim, teda Švédsku. A ty, Lucia, komu fandíš? Jasné, a jedne sa ich hra páči. Dobre. Lucia, poďme už ale k samotnej hre. OK, takže ako ste videli, robot pochválil, aké má Lucia meno, pochválil, že býva v Bratislave, že je to pekné mesto a že Slováci hrajú perfektný hokej, takže ten vzťah sa nadviazal a očakávali sme, že teda pri tých ľuďoch, keď sa nadviaže tento priateľský vzťah, takže tá komunikácia bude potom lepšia. No a čo sme urobili? Išli sme na víkend zo SAV, to je veľká akcia na námestí s množstvom ľudí v otvorenom priestore a do našeho stánku sme dali robota Furhead a ľudia mohli prísť a zahrať si s ním túto hru. Hra bola o tom, že boli kartičky so zvieratmi, človek si vytiahol kartičku a potom robot hádal, že ktoré zviera na tej kartičke je. No a bolo to celkom, by som povedal, nad očakávania, to dopadlo celkom dobre, vzhľadom na to, aké tam boli akustické podmienky, ľuďom sa to celkom páčilo, funkcionalita bola dobrá a tí ľudia, ktorí absolvovali tento úvodný rozhovor, pretože asi polovici sme dali tento úvodný rozhovor a druhej polovici sme nedali ten úvodný rozhovor. No a potom sme porovnali ich komunikáciu s robotmi a naozaj tí, ktorí absolvovali ten úvodný rozhovor, tak sa s tým robotom rozprávali dlhšie. Tá interakcia bola dlhšia a kvalitnejšia. No, ale potom, keď sme sa spýtali, že ako sa vám páčila interakcia s Furhetom, tak sme zistili, že tí, ktorí mali tento úvodný rozhovor, tak to hodnotili horšie.
No a moja analýza toho je, že dáš ľuďom prst a oni potom chcú celú ruku. Čiže keď sme im dali ten úvodný rozhovor, tak ich očakávania sa zväčšili a očakávali, že aj tá hra, že bude taká ako ten úvodný rozhovor. No lenže to tak úplne nebolo, takže potom neboli z toho až tak spokojní. U Ferheta to, čo ste videli, bolo všetko ako keby predvolené. Čiže aj to o tom hokeji, aj to o tej Bratislave. Čiže tam v podstate boli dve veci, rozpoznať meno Lucia a rozpoznať mesto Bratislava. Ale existujú už aj výskumy, ktoré ukazujú, že dá sa to robiť aj nie natvrdo predvoliť. Napríklad zobrali obrázky tvári a potom zhruba požiadali ľudí, aby vygenerovali nejaké repliky na základe výzoru tváre. No a potom urobili zjednodušený model na základe GPT, ktorý generoval určité repliky na základe vizuálnej informácie. Ten robot Ferhat má aj svoju kameru, má aj svoj senzor, čiže keď niekto k nemu pristúpil a mal červené tričko, tak úvodná replika mohla byť, že ahoj, aký pekný červený sveter. Alebo ak mal okuliare nejaké zaujímavé, tak mohlo byť, že ahoj, že kde si zohnal také okuliare. Niekedy to fungovalo dobre, niekedy horšie. Čiže napríklad, keď pristúpil chlap s dlhšími vlasmi, tak ho robot považoval za dievča a spýtal sa ho, že ahoj, aké máš krásne náušnice. Pritom nemal. Ale je to cesta, ako spraviť tú komunikáciu prirodzenejšou. Takisto, keď Ferhat opakoval určité pohyby hlavou alebo určité gestá zhruba po 4 sekundách, tak aj toto bolo považované za veľmi prirodzené a tá interakcia bola veľmi zaujímavá. Lenže tie očakávania, ktoré máme, je veľmi známy výskum z Japonska zo 70. rokov, kde sa sleduje to, že ako robot vyzerá, ako ľudský robot vyzerá a akú emocionálnu reakciu, či minusovú alebo plusovú, či pozitívnu alebo negatívnu máme. Čiže keď máme nejakého priemyselného robota, ktorý vôbec nevyzerá nejako ako človek, tak tá reakcia je veľmi, veľmi neutrálna. No a čím ten robot vyzerá viac ako človek, tak tým je tá reakcia pozitívnejšia. Niečo podobné ako malé plyšové hračky. No lenže problém je, že keď vytvoríme robota, ktorý je robot a vyzerá skoro ako človek, ale nie úplne, tak potom nasleduje toto údolie, niektorí to prekladajú ako bizárne veli. Čiže ľudia majú veľmi takú negatívnu reakciu k tomu. Niekedy úplne majú zimomrievky z toho. My sme to napríklad na jednom človeku tiež zažili aj s Ferhatom. Lenže ukazuje sa, že tento výskum je hlavne založený na dátach ľudí, ktorí buď videli nejaký obrázok, alebo videli nejaké video, že priamo nekomunikovali s tým robotom. A keď prichádza k tejto komunikácii, tak sa zdá, že tento efekt sa môže zmenšovať a nebyť taký silný. Čiže tie naše očakávania sú ale v poslednej dobe tiež trošku viac menej pozitívne a ako keby zdávali sa takými ambivalentnými. Že na jednej strane máme pozitívne veci, že áno, že je to super, že pomôže nám, že nejaká zábava s tým je, áno. Ale na druhej strane ľudia začínajú čím ďalej tým viac pociťovať obavy o nejaké súkromie, bezpečnosť, nejaké technické problémy, ktoré s tým vzniknú, aj nepohodlie. No a z čoho to vzniká? Pravdepodobne to môže byť to veľkou snahou, ktorú musíme pri komunikácii s robotmi vyvinúť. Predstavte si, keď doma sedíte pred televízorom a chcete sa spýtať, že čo, chce si pozrieť nejaký film? Tak odpoveď môže byť, čo ja viem, ale keď si naozaj pozriete, tak tá odpoveď nikdy nie je, čo ja viem, takto pekne artikulovaná, ale kľudne to môže byť, čo ja viem. Čo ja viem. A toto by robot, to by bolo veľmi ťažké rozpoznať. Ale pre nás máme predpoklad, vieme, ako rozprávame, máme predikcie toho, čiže Ten model ľudskej komunikácie je strašne robustný. Kdežto tá komunikácia s robotom je ako keď chodíte s tými priviazanými nohami. Naozaj musíte dávať veľmi pozor, musí tá koordinácia byť veľmi, veľmi ťažká. No a žiaľ, tým, že je veľká nevyváženosť medzi robotom a človekom, veľakrát tá komunikácia dopadne tak ako tí dvaja a za chvíľu aj títo dvaja už padnú. Samozrejme, máme možnosť snažiť sa maskovať tieto nevyváženosti. A teraz je ukážka tej hry, o ktorej som predtým hovoril. Lucia má na kartičke tiger a cieľom je teda popísať toho tigra, aby Ferhat uhádol, že aké je to zviera. A všimajte si, doplnili sme rôzne hezitácie, čiže
Furhead hovorí a takisto aj pritakania, že aj kýve hlavou, že ako to na vás bude pôsobiť. Môj priateľ si dá vybrať kartičku s menom zvieraťa, ktoré budem hádať. Keď budeš všetkému rozumieť, povedz, že môžeme začať hru. Môžeme začať hru. Takže hádam nejaké zviera. Porozprávaj mi o ňom čo najviac a budem ťa pozorne počúvať. Je to veľká mačkovitá šelma s takými pásikmi. Nežije ani vo Švédsku, ani na Slovensku, iba v zoologickej záhrade. Žije v dúbli. Je sužnáva. Aký je to typ zvieraťa v biologickej klasifikácii? V akom prostredí sa toto zviera najviac vyskytuje? V džungli. Dosť rozmýšľaná. Neviem, či dobre hádam, ale asi to je tiger. Takže vidíte, aj keďže interakcia dopadla dobre, Furhead uhádol, že to bol tiger, aj tie väčšinou ľudia, na ľudí pôsobí tá reč pozitívne, takisto aj tých používanie tých neslovných výrazov, ale rozhodne nemôžeme povedať, že to bola nejaká plynulá interakcia. Ne? Čiže ešte stále je veľký kus roboty. No a otázka je, či má tieto malé zmeny na zväčšenie funkcionality robotov, či majú vlastne význam. Keď máme nejaký riadený dialog, čiže na osi medzi flexibilitou a využiteľnosťou, keď máme nejaký riadený dialog, napríklad s telefónom Siri, že Siri, povedz mi niečo, tak to je relatívne jednoduchá interakcia. Potom niečo ako, keď sme počuli z Google Duplex, že objednávanie do kaderníctva, to už je zložitejšie, je to viac flexibilnejšie a je to pravdepodobne širšie využiteľnejšie, čiže ideme dobrým smerom. A keď tu niekde v pravo hore je rozhovor medzi dvomi ľuďmi, tak predpokladáme, že keď zvyšujeme tú flexibilitu, tak aj tá využiteľnosť pôjde čím ďalej tým viac. No, žiaľ, ako Roger Moore hovorí, nevyzerá to tak. A ako sa zvyšuje flexibilita komunikatívnych robotov, ich využiteľnosť dá sa klesá. A táto krivka je vlastne podobná ako ten Uncanny Valley, to bizárne údolie. No a takisto je možno na čím sa zamyslieť, že či by nebolo dobre tých robotov, aby boli transparentní. Aby keď nemajú tie ľudské schopnosti, aby sme sa nesnažili, aby vyzerali ako ľudia, ale aby vyzerali naozaj ako roboti. A tým pádom tá interakcia bude transparentnejšia. Čiže to je ten mechanomorfizmus. Namiesto antropomorfizmu. No a ktoré sú tie otvorené výzvy? Tá základná vlastne je, že je obrovská variabilita toho, ako hovoríme, čo hovoríme, variabilita medzi ľuďmi, variabilita situácií, kontextov. No a tie robotické systémy sú natrénované iba na určitých dátach a vedia iba to, čo je v tých dátach vlastne. Čiže zobrať, adaptovať na nové prostredie, na nové situácie je stále výzva. No a výsledkom môžu byť aplikácie, ktoré môžu byť považované za neefektívne. Napríklad Google má milióny a milióny textov. Facebook má 4 milióny hodín rečí. To žiadny človek, ani zlomok toho nemá počas svojho života. A napriek tomu videli ste tú interakciu s tým 5-ročným Alexom. Po 5 rokoch dokáže niečo, čo tieto roboty napriek týmto všetkým dátam nedokážu. No a sú samozrejme ťažko prispôsobivé na nové situácie alebo nové prostredie. Čiže cieľom by možno malo byť snažiť sa prispôsobiť ako ten robot hovorí, tej situácii a nie snažiť sa mávať čím ďalej, tým viacej dát. Hej, tá interakcia je lepšia, ale to porozumenie tam chýba. No a takisto tieto aplikácie sú považované za netransparentné. Tie metódy Deep Neural Networks, toho hlbokého učenia, sú ťažko pochopiteľné. A to, čo sa v tej čiernej skrinke deje pri tom rozhodovaní alebo pri tom generovaní tých nových textov, je často, nedá sa to vlastne ani len pochopiť. No a potom tie aplikácie sú aj nevyvážené. Čiže aké boli tie vstupné dáta? Bolo tam viacej mužov alebo žien? Boli tam, povedzme, pri rečových aplikáciách, bol môj dialekt reprezentovaný? Asi nie až tak.
No a z toho potom vychádza aj určitá nedôveryhodnosť ľudí voči týmto systémom. Boja sa, že keď majú telefóny zapnuté, takže bude, že celá ich komunikácia bude nahrávaná. No a trošku je to aj z hľadiska toho, že veľa toho výskumu vlastne teraz prebieha v tých veľkých firmách, Google, Facebook. Oni majú prístup k obrovským dátam a akademici si ani nemôžu predstaviť mať prístup k takýmto veľkým dátam. A keďže cieľom je mať čím ďalej, tým viac dát, tak potom je možno aj pochopiteľný ten strach, že tie firmy budú získavať tie dáta všelijakým spôsobom. Sú ukážky napríklad chatbotu Thai v 2016, kde toto bolo pôvodne určené na simuláciu rozhovorov s tínedžerkami, ale nejakí dvaja, traja, štyria, viacero ľudí tam začalo písať veľmi škaredé a homofóbne odpovede. No a po chvíli ten chatbot sa to naučil a odpovedal tými škaredými alebo podobne škaredými a homofóbnymi odpovediami. Alebo keď skúšali GPT-3 systém, že či by mohol byť využiteľný pri interakcii s ľuďmi, ktorí majú rôzne psychické problémy, tak nebolo problém, aby po nejakom čase ten systém poradil aj však spáchaj samovraždu, však to je jeden z cieľov. Hej. Čiže je tam určitá nedôveryhodnosť voči týmto systémom. No, ja by som ale povedal, že napriek tomuto, to má naozaj význam. Môžeme dosiahnuť lepšiu starostlivosť o seniorov, keď sú títo ľudia sú často osamelí a s niekým sa porozprávať, možno aj veľmi nezáväzne, je naozaj cenné. Roboti môžu dozerať na nejaký liekový režim. Napríklad aj teraz sa na ústave v jednom grante venujeme možnej detekcii potenciálnych problémov neurodegeneratívnych chorôb ako Alzheimer alebo Parkinson z rozhovoru. Čiže niečo podobné sa dá urobiť. Alebo sú výskumy toho, že ľudia, aj deti, majú väčšiu dôveryhodnosť voči robotom a sú otvorenejší. Že vedia povedať viac. No a kľudne by sa dalo, aby nejaký detský psychológ, ktorý je v pozadí nejaké komunikácie dieťaťa s robotom, by mohol počúvať napríklad o šikane v škole. Napríklad. Takisto je výskum Peppera v súčasnej dobe na COVID triáž, kde ľudia prídu do nemocnice s nejakými príznakmi, s nejakými symptómmi. Treba rozdeliť, že kde pôjdu, či sú tie príznaky vážne alebo nie. A ukázalo sa, že keď ten Pepper je otvorený a vysvetlí to ľuďom, že myslím si, že mal by si urobiť toto, pretože, preto a preto, tak tá reakcia ľudí bola relatívne pozitívna a aj bola viac racionálna. Čiže napríklad chceli si pýtať ďalší názor iného lekára napríklad. Čiže ak sa posunieme od zlepšovania týchto interakcií cez viacej dát k hĺbšiemu práve, že pochopeniu medziľudskej sociálnej interakcie, tak myslím si, že to by bol správny smer. V nejakých 60-tych, 70-tych rokoch bolo, sa to volá stará dobrá umelá inteligencia, good old fashioned AI, kde na základe predikatívnej logiky sa robili proste výskumy o tom, ako sa robia rozhodnutia. No a keďže tie výsledky neboli nejaké svetoborné, tak postupom času tie štatistické modely, big data, proste viacej a viacej dát, tých štatistických modelov prevládli v tej umelej inteligencii, ale myslím, že teraz by možno bolo dobre sa zase trošku vrátiť a vyvážiť ten prístup. No a tiež to môže mať význam, keď si predstavíte nejaký neurobot, ktorý učí deti v škole nejakú schému, tak takisto môže byť v pozadí učiteľ, ktorý kontroluje toho robota na začiatku, ale ten robot sa vlastne môže kľudne naučiť na základe interakcií toho učiteľa, ako on má reagovať v tých rôznych situáciách. Takisto existuje výskum s robotom Furhead napríklad, kde namodelovali reč pacientov s Alzheimerovou chorobou. No a potom je to dobré pre personál, ktorý bude s týmito pacientmi komunikovať, aby sa tú komunikáciu naučil napríklad najskôr s tým robotom, aby vedel, čo môže očakávať od takýchto pacientov. Alebo avatári a roboti sú používaní pri pohovoroch do zamestnania, kde títo ľudia hovoria, že robot to zhodnotí objektívnejšie, aké má človek šance, akú má osobnosť. Ja by som tam dal ten otáznik v zátvorkách, že záleží od toho, aké sú tie vstupné dáta vždycky. Že či to bude objektívnejšie, alebo nie. No a poslednú vec, čo chcem povedať, že veľmi zaujímavý nedávny výskum, síce na malej vzorke, ale
potenciálne negatívne črty komunikácie sa zdajú, že sa neprenášajú do komunikácie medzi ľuďmi. Robili taký výskum, kde deťom dali komunikáciu s robotom a ten robot vyslovene začal hovoriť pomaly, až to bolo také nepríjemné a povedali tým deťom, že keď začne robot hovoriť pomaly, tak mu iba povedz bango a on začne rozprávať rýchlejšie. No a deti sa zdali byť veľmi také panovačné a rozkazovačné. Vždy, keď robot začal hovoriť pomaly, tak oni bango, bango mu hovorili. No a bol strach, alebo bolo by zaujímavé zistiť, že či táto panovačnosť alebo rozkazovačnosť, či sa preniesie aj do medziľudskej komunikácie. A preto zobrali rodičov týchto detí alebo nejakých iných ľudí a tiež im povedali, že skúste z času na čas spomaliť. No a u tých rodičov tie deti to slovo používali, ale vôbec nie takto panovačne alebo rozkazovačne, skôr žartovo a veľmi pozitívne. A u ľudí, s ktorými deti neprichádzali do styku, tak to slovo vôbec nepoužívali. Čiže zdá sa, že tie možné negatívne črty sa neprenášajú do medziľudskej pozornosti. Ale to je len zatiaľ malý výskum. Tiež som bol požiadaný, aby som porozmýšľal nad vývojom do budúcnosti a žiaľ, fakt neviem. Nemôžem povedať, ale čo vám poviem, je Roger Moore robí veľmi zaujímavý prieskum v komunite umelej inteligencie. Od roku 1997, každých 6 rokov, sa pýta odborníkov v tejto oblasti vlastne tie isté otázky. Začalo sa to pôvodne 12 otázkami, potom postupne sa pridalo 8 a 6 a 4 a tak ďalej, ale stále sú tam aj tých pôvodných 12 otázok. A sú to výroky o miere využitia technológií, rečových technológií, že napríklad titulkovanie v televízii je automatické a široko dostupné. Je tam aj jeden zaujímavý výrok, že hlavným faktorom pracovného voľna je zachrypnutosť hlasu a ľudia nakupujú klávesnice ako náhradu hlasovej komunikácie. Tak to všetci hovoria, že nikdy sa nestane. Ten prieskum spočíva v tom, že tí ľudia hovoria, že o koľko rokov to už bude bežné. Kedy sa to stane? Môže to byť o rok, o dva, o tri, o 90 alebo nikdy. No a takto to vyzerá, že v 97. Si ľudia mysleli, že zhruba ten rozptyl tých odpovedí, že kedy sa niečo stane, bude, ja neviem, priemer o 6 rokov, o 8 rokov. No a potom v tom ďalšom roku to bolo znovu o 6 alebo 8 rokov. A znovu o 6 alebo 8 rokov. Čiže aj ľudia v odbore, tie ich predikcie sa čím ďalej vlastne len posúvajú. Nič sa neurobil, že áno, už teraz to je. Stále to bude v budúcnosti, stále to bude trošku ďalej. Takže zakončil by som to tým, že venujem sa teraz v súčasnosti dvom projektom, ktoré súvisia vlastne s touto témou. Prvým je mozog a konverzácia, conversational brains, kde sa snažíme pochopiť, ako funguje rečové prispôsobovanie sa medzi dvomi ľuďmi, aj na lingvistickej úrovni, aj na neurologickej úrovni. A ako by sa potom to poznanie dalo preniesť do lepšieho modelovania komunikácie medzi človekom a robotom. A druhý je projekt COST, kde ide o to, že postupom času sa zdá, že tie technológie sa budú dostávať priamo na naše telo. Budeme mať rôzne okuliare smart, ktoré nám môžu, keď sa rozprávam s niekým, povedzme, ja neviem, kto rozpráva po japonsky a ja nerozprávam po japonsky, tak v okuliároch môžem dostávať už hneď aj prepis toho do slovenčiny, čo mi ten človek rozpráva, alebo do sluchátka môžem priamo dostávať rôzne ďalšie informácie. A ako tieto nové technológie a tieto nové postupy ovplyvňujú kognitívne a užívateľské charakteristiky interakcie aj medzi ľuďmi a aj medzi ľuďmi a robotmi. Takže ten záver je taký, že treba ďalej skúmať a uvidíme, kde nás to dovedie. Takže ďakujem. Pán profesor, veľmi pekne ďakujeme za vašu prednášku. Prejdeme k diskusii. Už dnes poznáme rôzne aplikácie a zariadenia, ktoré fungujú na základe slovnej komunikácie, napríklad v iPhone-ov funkcia Siri alebo hlasoví asistenti v domácnostiach. Týmto zariadeniam už vieme dať pokyn a oni nám odpovedia alebo spustia nejakú funkciu a podobne. Tieto prístroje sú už natoľko inteligentné, že dokážu dešifrovať celú našu komunikáciu, ktorú počujú, alebo naozaj rozpoznajú iba to, čo je priamo dané ako pokyn k aktivite. Otázka je, čo rozumiete pod pojmom dešifrovať. Čiže ak
ak počúvajú tak, a nahrávajú ten náš hlas, tak samozrejme vedia urobiť prepis toho rozhovoru do slov a potom rôznymi systémami snažiť sa hľadať zámery a významy. Otázka naozaj je, že či počúvajú aj vtedy, keď nechceme, aby počúvali. A toto by teda malo byť ošetrené naozaj, naozaj etickým prístupom, keď je ten Hey Google alebo Hey Siri, čiže iba vtedy sa to odpočúvanie zapne. No a samozrejme, vtedy, keď je to zapnuté, tak potom oni chcú, aby ten dialog bol funkčný a efektívny. Čiže vtedy naozaj sa snažia rozpoznať všetko, čo povieme a dešifrovať všetko, čo povieme na základe tých svojich modelov a predpokladov, ktoré majú. My sme v rámci tohto cyklu prednášok mali jednu aj o sociálnej robotike, teda o správaní sa robotov a o tom, ako, že sa snažia čo najviac podobať človeku. Už teraz všetky tieto zariadenia, ktoré máme, k nám hovoria naozaj pekne, čo sa týka výslovnosti. Túto prirodzenosť ľudskej reči, tu musia hlásku po hláske, vetu po vete vybudovať výrobcovia a technici toho produktu, alebo ten robot, keďže už ide o umelú inteligenciu, pochopí spôsob našej komunikácie a vie sa jej nejak prispôsobiť. Je zaujímavé, že hovoríte, že pochopí spôsob komunikácie, že ten robot naozaj nechápe. To je to naše vnímanie. Čo sa týka tej hlasovej, znovu sú to dve veci. Čiže tá syntéza reči, áno, ten starý prístup bol naozaj tak, že sa nahrali hlásky, potom sa rozdelili na jednotlivé difóny, trifóny a potom sa to postupne skladalo, aby to znelo čo najlepšie. Čiže to by sa naozaj dalo povedať, že to bolo hlásku po hláske. Ten novší prístup už taký nie je. Ide o natrénovanie tých akustických modelov na základe veľkého množstva dát a vlastne štatistických charakteristík a potom generovanie týchto štatistických charakteristík na novo. Čiže tam to už nie je nejako hlásku po hláske. Ale druhú vec, čo ste spomenuli, je prispôsobovanie, že či sa vie ten robot prispôsobovať. No v tej ukážke s tými dvoma nanorobotmi sa mi jeden prispôsoboval, ale to prispôsobovanie bolo naozaj veľmi také základné a naozaj nie tak, ako my sa prispôsobujeme. Že napríklad, keď ja som začal rozprávať rýchlejšie, tak aj ten robot rozprával rýchlejšie a keď som spomalil, tak aj ten robot spomalil. Ale my naozaj nespomalujeme tak, že ako keby gombíkom sa spomalí, alebo hej. Čiže tie dĺžky slov sú veľmi, veľmi variabilné. Podobné aj napríklad pri intonácii, čiže alebo pri hlasitosti. Nezvyšujeme hlasitosť tak, že sa iba zvýši tie decibely. Je to v tom jazykovom prejave, je to na rôznych prejavoch. Čiže neviem, či som úplne odpovedal na otázku, ale v podstate ide o tieto dve veci, hej. Že to, že to tak dobre znie, už nie je hlásku po hláske a to, či sa prispôsobujú, to by museli mať modul prispôsobovania. Čiže oni to sami od seba nerobia. Oni vlastne rozprávajú tak, ako je to v tých dátach. Čiže ak je to v tých dátach, ak to vyťahnú odtiaľ z tých trénovacích dát, tak potom rozprávajú. Nepoznám zatiaľ nejaký systém, ktorý by bol natrénovaný z reči dvoch z rôznych dialogov a že by sa zistilo, že sa ľudia prispôsobujú a potom by to bolo prenášané do komunikácie. Viem si to predstaviť, ale zatiaľ som nepočul ešte o tom. Ak má ten robot, ten spomínaný model v sebe, čo sleduje? Sleduje teda intenzitu hlasu, sleduje dĺžku, alebo ktoré sú tie kritériá, ktoré on sleduje na ľuďoch? No, ja sa hlavne venujem prozodickým charakteristikám, čiže áno, ide o výšku hlasu, intonáciu, melódiu reči, rýchlosť, ale takisto je možné, že môžeme sa rozprávať o kvalite hlások, čiže alebo o rytmických prejavoch, keď niekto je, neviem, z východného Slovenska a dáva prízvuk na predposlednú slabiku, tak to isté sa dá, keby sú tie dáta, tak môžem natrénovať syntetizátor, ktorý to bude prevádzať a keď chcem pozorovať, povedzme, ako to na ľudí vplýva, tak keď zistím, že mi prišiel do labáku človek, ktorý má takýto východňarský dialekt, zapnem mu ten syntetizátor, ktorý je práve že východňarský a môžem porovnať, že by som mu zapol východňarský a nie východňarský, ako na neho tá interakcia vplýva. Keď sa tieto komunikačné a rečové schopnosti ešte viac vylepšia a roboti ešte lepšie pochopia naše slova a reč, nebude to vyslovene koniec nášmu súkromiu? Nebudú naše slova, naše súkromie hneď posúvané možno niekam, kam nechceme? Ako sa tomu bežný užívateľ vie vôbec brániť?
No, to, na toto neviem odpovedať. Je to, je to reálna vec, ktorou sa treba zaoberať a ostáva mi len dúfať, že tá snaha o etickosť v umelej inteligencii, ktorá naozaj začína byť čím ďalej tým hlasnejšia a je o nej viacej počuť, že to bude vnímané a vytvoria sa určité štandardy nejakého správneho využitia dát a správnych postupov, ktoré potom napomôžu tomu sektoru rás, pretože ak to, čo som spomínal, tá nedôveryhodnosť ľudí, ktorá sa postupom času zväčšuje, a ak sa to bude čím ďalej tým viac zväčšovať, tak tí ľudia v tom priemysle by si mali uvedomiť, že je to vlastne proti ním, že ľudia budú mať voči tomu negatívne pocity a nebudú chcieť tie ich výrobky kupovať. Takže myslím si, teda dúfam, stáva mi len dúfať, že to pôjde správnym smerom. Vy sa ako vedec venujete reči nielen tej robotickej, ale ako takej. Máte skúsenosti aj s výskumom detekcie klamania z reči. Je možné, že vyvinieme robota, ktorý niečo také dokáže rozoznať? Umelá inteligencia, ktorá zachytí náznak lží len tak z reči? Myslím si, že takto. V tom našom výskume to bolo to bolo dosť dávno, zhruba 10 rokov dozadu. Dosiahli sme úspešnosť okolo, ak sa správne pamätám, okolo 68%, čo nie je bohviem čo, ale bolo to vždy viac ako ľudia. Naivní ľudia, ktorí len počúvali tie repliky, tak neboli lepší ako ten nástroj. A ukázalo sa, že najlepší detektory klamstiev sú ľudia, ktorí sú väzni. Tí vedia najlepšie detekovať klamstvo z ľudí. Takže myslím si, že vieme vytvoriť určitý systém, ale ten systém nám asi nepovie, že aha, tuto klameš a tuto neklameš. Skôr nám povie, že tuto hovoríš nejak inak ako normálne a tuto hovoríš tak normálne. A či to, že hovoríš nejak inak, či sa to spája práve s klamstvom alebo s niečím iným, to je dosť ťažko. Samozrejme, tie detektory lží sú postavené na veľmi rigidnom protokole, kde sú určité otázky, určitá kalibrácia toho systému. Čiže to si viem predstaviť pri takom rigidnom protokole, že by reč bola použitá vo veľa väčšom meritku a nie len tie signály na srdci alebo potenie z kože. To si viem predstaviť, že by tam reč mohla byť veľmi, veľmi dobrým pomocníkom, ale že by to len v nejakej našej takejto komunikácii, teraz vám niečo hovorím a vy máte nejaký telefón, ktorý by vám zapípal, že aha, teraz klame, aha, teraz neklame. To asi, od toho sme veľmi, veľmi ďaleko. Aj teraz majú ľudia očakávania, ako ste aj spomínali v prednáške. Myslíte si, že je na mieste očakávať aj emocionálnu rovinu komunikácie s robotmi? Myslíte, že či robot bude viac alebo podobne emocionálny ako my, že bude mať čím ďalej tým viac emocionálne prejavy? Áno, určite. Ten vývoj smeruje týmto smerom. Emocionálna syntéza je vec, ktorá sa veľmi, veľmi využíva. A je to, hovorím, tie interakcie, aj tá syntéza je oveľa čím ďalej tým viac prirodzenejšia. Ja neviem, my sme prednedávno napríklad na ústave robili v jednom projekte syntézu v kritických situáciách. Čiže keď naozaj treba urobiť nejakú evakuáciu alebo niekde horí. Čiže vieme vytvoriť rôzne stupne naliehavosti v hlase, povedzme, v tejto syntéze. Čiže to je jeden z príkladov, ale naozaj aj na jednej strane aj rozpoznanie emócií, to je tiež vec, ktorá sa vo veľkom meradle skúma. Čiže keď ste sa ma spýtali, že či by vedel stroj detekovať klamstvo, ak by ste sa spýtali, že či by vedel detekovať nejaké základné emócie, že či som práve teraz šťastný, alebo či som znudený, alebo smutný, alebo nahnevaný, tak tam by som povedal, že to je už nie až tak ďaleko. Čiže je množstvo dát na detekovanie emócií. A potom samozrejme tie dialogové systémy alebo tie roboty môžu v tých dialogových manažeroch na to reagovať. Čiže ak detekuje, že človek je nejako nahnevaný, tak potom tá reakcia môže byť, ak chceme, povedzme, utlmiť ten hnev. Čiže takéto veci si viem relatívne v blízkej budúcnosti predstaviť. No a
na to teda nadväzuje ďalšia otázka. Čo je v súčasne taká najväčšia výzva v tejto oblasti? Čo očakávate v najbližšom čase? Čo príde na trh? Čo bude ten taký ďalší krok, na ktorom uvidíme posun v komunikácii robota s ľuďmi? Neviem. Ja, ako som povedal prednáške, ja dúfam, že ten smer bude, že sa to trošku ako keby vráti naspäť a nebude to smerovať k tým, že stále viacej dát, ale vráti sa to k tomu lepšiemu pochopeniu medziľudskej komunikácie, aj keď tí technici a tí robotici tam nebudú hneď vidieť tie zlepšenia percentuálne, že on teraz je to o 2% lepšie, alebo teraz mám 96% úspešnosť. Pravdepodobne to bude pomalšie a pôjdeme maličkými krokmi, ale ja si myslím, že to je cesta, že snažiť sa pochopiť rozhodovanie a ten pochopenie situačného kontextu, ako situácia vplýva na rozhodovanie po malých krokoch. Myslím, dúfam teda, že to bude cesta. Prečo ste sa rozhodli venovať práve oblasti reči a komunikácie? Aká bola tá vaša cesta? Ja som študoval anglický jazyk a hudobnú výchovu a potom som ostal učiť angličtinu a dostal som sa cez Fulbrightové štipendiu do Ameriky, aby som lepšie vlastne pochopil tú výslovnosť a tú artikuláciu, tú zvukovú stránku reči. No a odjakživa ma zaujímala intonácia, zaujímala ma prozódia, zaujímala to, ako som hovoril, ako som bol vždy na tú moju mamu nahnevaný, že mi hovorila, že ako si to zase povedal, že ju nezaujímalo to, čo som povedal, ale ako som to povedal. Takže toto ma vždycky zaujímalo. No a mojim šťastím som v Amerike som sa dostal k profesorke Julia Hirschberg, ktorá vtedy ešte robila pre AT&T, robila tam syntézu a rôzne takéto dialogové systémy. Ja som ako keby študoval intonáciu a označovanie intonácie, signalizovanie v intonácii reči. No a potom, keď prešla na Kolumbiu, tak som urobil u nej postdoc a odtedy vlastne tá moja anabáza z takéhoto výskumu. Ja som vtedy tiež bol na katedre informatiky. A to bola nesmierne zaujímavá spolupráca, lebo ja som naozaj som nebol informatik, ale a oni, tí informatici, zase neboli lingvisti. A tá spolupráca bola úžasná. Čiže snažím sa to nejako emulovať aj v tej mojej ďalšej spolupráci na ústave informatiky a na univerzite. Na záver otázka. Akému výskumu sa v súčasnosti venujete? Čo teraz riešite? Napríklad v rámci toho projektu COBRA, ktorý som spomínal, snažíme sa zistiť, že či systémy prispôsobovania sa reči, čiže my keď sa teraz dvaja rozprávame, je pravdepodobné, že keď sme sa úplne na začiatku začali rozprávať, tak sme boli takto a teraz na konci, keby ste nás merali určité charakteristiky, tak by sme boli asi bližšie. A je zaujímavé zistiť, že či napríklad niektorí ľudia, ktorí trpia rôznymi poruchami, napríklad poruchami teórie mysle, že či do akej miery toto prispôsobovanie hrá úlohu a do akej miery by sa to možno dalo využiť aj pri nejakej pomocnej detekcii takýchto poruch. Čiže v Centre výskumu autizmu, tuto v Bratislave, jedna moja doktorantka, robíme spolu výskum na deťoch s autizmom, ktorí vlastne tiež majú autizmus je tiež spájaný s určitou poruchou mysle. A skúšame zistiť, že či keď sa vedie nejaký rozhovor s týmito deťmi, že na základe toho, ako sa oni prispôsobujú alebo neprispôsobujú tomu svojmu spolurečníkovi, že či by sme vedeli nejak pomocne detekovať alebo povedzme detekovať skôr ako v nejakých testoch alebo povedzme vybrať deti, povedzme z 20 detí, ten test je náročný, časovo náročný, sú na ne strašne dlhé čakacie rady, že ak by sme vedeli z tých detí 20 vybrať, že 5, že títo sú naozaj kandidáti, tak aj to by pomohlo. Čiže takémuto nejakému výskumu sa venujeme aj teraz. Ja vám teda držím palce, veľmi pekne ďakujem ešte raz za prednášku, aj za príjemný rozhovor. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. Prednášku Ako sa rozprávať s robotom si pripravil profesor Štefan Beňuš z katedry anglistiky a amerikanistiky Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre a Ústavu informatiky Slovenskej akadémie vied. Ďakujeme. Ďakujem aj ja. A dovidenia.